Nike Handball Extraliga sa prehúpla do záverečnej časti v podobe bojov o medaily. Na úvodný košický súboj o bronzy budeme musieť ešte týždeň počkať pre karanténu v týme HK, no finále hrané na tri víťazstva má prvý zápas za sebou. V dramatickom dueli chudobnom na góli zdolal doma v Tatran Handball aréne Tatran Prešov Považskú Bystricu 23-20. Od začiatku do konca vyrovnaný súboj, ktorého skore otvoril zo sedmičky Briadka a ktorý priniesol minimum rýchlych kontier. Obaja súperi sa snažili pripraviť si pri hre na postavenú obranu vyloženú streleckú príležitosť a Považanom vychádzal zámer zdržať sa v útoku čo najdlhšie, vážiať si každú loptu. V 12. minúte po dvoch presných zásahoch najlepšieho strelca zápasu 7-gólového Tomáša Vala odskočili hostia na 6-4, čo ale Prešovčanov nezneistilo a zakrátko dotiahli. O 6 minút neskôr ich strela Olivera Rábeka zo sedmičky dostala premiérovo do vedenia. Považania však opäť dokázali otočiť, po góloch Briadku s Valom viedli 9-8. Tatran v nasledujúcich minútach nepremenil dve sedmičky a po presnom zásahu Mareka Štefinu odskočili Strakovi zverenci na 3 góly. V závere ešte upravil Liňárez na polčasových 11-13. Prešovčanom vyšiel vstup do druhej 30 minútovky, zlepšili obranu a 6-gólový Pačeko s Rábekom vyrovnali stav na 13-13. V 34. minúte Považania poslednýkrát v zápase viedli zásluhou Anura Burnazoviča. No hoci sa Tatran ujal vedenia, nedokázal sa zásluhou tvrdej obrany súpera dostať do svojho klasického trháku a musel bojovať o každú loptu s decimovaný zraneniami a so spojkami alternujúcimi na poste pivota, kde sa okrem tradičného libera Carabkina osvedčil v tomto zápase aj reprezentant Tomáš Rečičár. 15 minút pred koncom riadneho času bol stav opäť vyrovnaný zásluhou Tomáša Vala. V 47. minúte poslal zverencov Slavka Golužu do vedenia nádherným gólom Oliver Rábek, no táto krásna strela bola jeho poslednou v aktuálnej sezóne. Brániaci Petričenko ho zasiahol tak nešťastne, že si kanonier slovenskej reprezentácie privodil otvorenú zlomeninu palca na hodovej ruke, ktorý už mal v minulosti operovaný a zaskrutkovaný a putoval rovno do nemocnice, kde sa našťastie vyhol operácii, no jeho palec zdobí 7 stehov a sadra a tréner Golúža bude musieť dohrať sezónu bez svojho kľúčového hráča a kapitána. Považania sa držali na dostrel až do 56. minúty, keď prehrávali tesne 20-21, no za tohto stavu dostal dvojku Štefina, čo využil Hernández, ktorý zvýšil na 22-20. V samom závere chytil čupri na sedmičku Briadkovi a po následnom vylúčení Juráka pečatil víťazstvo Prešova 23-20 Pačeku. Tatran sa tak ujal vedenia vo finálovej sérii hranej na tri víťazstva 1-0 a pokračovať sa bude už v stredu 12. mája v Mestskej hale v Považskej Bystrici. Súbojmi štvrtého kola pokračoval v sobotu aj ligový pohár, o ktorý súperia týmy na 5. až 8. priečke po základnej časti. V oboch dueloch si body domov odvážali hostia. Líderskú pozíciu v tabuľke potvrdil bratislavský ŠKP, ktorý triumfoval na palubovke Hlohovca suveréne 34-23. Vyrovnaný priebeh dostal Trhlinu v 12. minúte po sérii troch presných zásahov hostí v poradí Mikeci, Janoška a Rešovský. Zásluhou domáceho Mareka Jankovského však Sporta znížila. Sympatický tlak domácich ale na dobro prelomila strela Birdahiča v 24. minúte, po ktorej ŠKP viedol už 14-11. Domáci strelecky ťahaní tradične Holdošom a Jurajom Briadkom stiahli v závere polčasu na 2 góly, no posledné slovo mal kanonier Derviš Birdahič, ktorý zariadil, že do šatni odchádzali týmy za stavu 13-16 a tento jeho presný zásah bol akýmsi predvojom druhej časti, po ktorej v Hlohovci museli upratovať z palubovky čiastočky pušného prachu z jeho pravačky. Birdahič sa napokon zastavil na čísle 8, z toho 6 kúskov nasúkal do siete Sporty v druhom polčase a bol v skutku neudržateľný, dal všetky góly z hry. Práve táto spojka naštartovala v 35. minúte štvorgólovú šnúru hostí, po ktorej viedli už 22-14. Hlohovcu sa podarilo skorigovať dvoma presnými zásahmi Marcela Barana, no ŠKP držal taktovku pevne pod kontrolou. 6 minút pred koncom viedol 10-gólovým rozdielom a duel doviedol do zdarného konca. Bratislavčania vyhrali vysoko 34-23 a netaja sa, že zisk ligového pohára je pre nich v súčasnosti prioritou. Odstup jediného bodu za ŠKP si v tabuľke udržali aj Nové Zámky, ktoré vyhrali v regionálnom derby na palubovke Šale tesne 28-26. Nielen postavenie v tabuľke či kvalita, ale aj samotný výsledok napovedá, že v tomto dueli sa trestala každá chyba a nikto z divákov, ktorí sledovali zápas prostredníctvom Nike TV, sa ani na sekundu nenudil, pretože Novozámčania otočili až v jeho samom závere. Skóre síce otvoril hosťujúci Botond Pap, no po odpovediach skúsených Michneviča s Petrom viedla Šala 2-1.
1-1. Domáci stavili na pozornú obranu, miestami však niekto pritvrdil viac a musel sa ísť na 2 minútky schladiť. V 7. minúte sa to prihodilo Lužicovi za stavu 5-2 Prešalu, čo hostia okamžite využili na trojgólovú šnúru. Kučera tak v 12. minúte vyrovnal na 5-5. Rovnaká situácia sa následne podarila s varencom Michala Lukačína o 8 minút neskôr a Šala išla do dvojgólového vedenia. Zamčania, vedení nestarnúcim Tomášom Straňovským, dokázali za každým vyrovnať, no po presnom zásahu 8-gólového Tomáša Bogára im domáci znova ušli na 2 góly. Na polčasových 13-12 upravil hosťujúci Vatkerty. A vyrovnaný bol aj priebeh druhého dejstva. V 35. minúte po vylúčení Straňovského nepremenil Bogár sedmičku a následne sa karta obrátila pri Bogárovom vylúčení. V 45. minúte vyrovnával na 20-20 najlepší strelec celého duelu 40-ročný Tomáš Straňovský. V zápätí Michnevič poslal 2 gólmi Šalu do vedenia. No po odpovediach Straňovského s Tylandym bol stav znova nerozhodný. V rovnakom móde sa pokračovalo ďalej. Minútu pred koncom za stavu 26-27 prišli domáci o vylúčeného Prevaja, no Straňovský nepremenil sedmičku. Šala mala dosť času na vyrovnanie, ale po tom, čo ho nevyužila, upravil 5 sekúnd pred koncom 6-gólový Mikuláš Kučera na konečných 28-26 pre Nové Zámky. Zverenci Petra Spornieho sa tak stále držia na druhom mieste tabuľky, keď na vedúci SKP strácajú jediný bod.